priparkovali sme v Triesku. Teraz máme priestor na RTOčku, v ktorom som sľuboval, že aj toto štartujeme. Táto RTOčka je v veľmi zachovávom stave, aj keď tiež nejaké roky už tu stojí. Ideme sa aj. Poďte sa pozrieť aj vy. Tu je usedenie. Tak, tu je také vyklopanie. Taká ventilácia. Takisto aj tam. Znači, test okien. A ide to. Tak. Tak pôjdeme ešte tam dozadu sa pozrieť. No poďte sa tu pozrieť určite, to vás zaujíme. Tu vyzerá brutálne, že tu už zhnilo. Niečo tu už aj oťahalo sebou. Tu je kufor. Alebo čo to je? Ale nepojde to asi. By som mohol vidieť aj hore. Dajte mi. Tu je striekacie dielo, to je pecka. Tak, staré rebríky. Ideme sa pozrieť aj tu. Sú šliaké nadstavby. Tu budú asi svetla. Voda nad chvíľou sme to dali dole, aby nenatiekla tam voda. Tu asi aj nemalo byť, tu nie je. Idem dole. Tá treska má tiež dosť, tiež určite nejakých 5 až 10 rokov stála. Toto je prehnité. Až tak, že to nie je podlaha. No, ospoňka pekne. No, možno, že aj túto pôjdeme štartnúť, uvidíme. Uvidíme, či aj túto štartneme. Ale ideme sa teraz venovať na tejto tu. No. Tu boli asi nejaké možno hasiace oblečenie a podobné veci. Podhnutá. Môžeme sa pozrieť. Rok 1981. Sokolová. Maximálna váha 14 tón. Objem valcu 12 liter. Liberecké automobilové závody, národný podnik Jablonec. Mám pre vás pripravené aj ďalšie takéto hasičské stroje. Je 148, Tatrovku aj 815. Ale tie pre vás len pripravujem, takže určite sledujte tento kanál. Alebo napíšte mi do komentára, ktorý
ktorý stroj by ste chceli vidieť, lebo teraz sa to venujem tomu, záňam po celom Slovensku, Česku, Poľsku, Maďarsku, takéto stroje. A keď máte niečo, čo by ste mali zaujímavé vidieť štartnú, tak ja to skúsim vyhľadať. Takže napíšte mi prosím vás do komentára, či tu je traktor, lietadlo, vlak. Proste je mi to jedno, ja idem všetko teraz hľadať. No a ideme pozrieť tie baterky. Ja ich neviem, kde sú, takže zavoláme kolegu. Dobre, stop. Ja som stavil ich nádobre, tak ďalej, nie? Pozri tie baterky. Baterky máš tu. Ja už som otvoril, ok? Som na nich uberal. Chýba nám tu prepájací kábel, takže skúsime ich len zapojiť. Pridržíš? Počkaj, musím nájsť. Aha, dobre, mám, môžeš. No. Vyber to. Áno. Daj to. Je to tam? Nie, nič. Tam mŕtve baterky. Baterky vybrať. Baterky vybrieme, dáme svoje. Takže zase sa narobíme. Teraz idem odpojiť baterky. Pozor. Toto ma nastavil. Nejaký zlý hujo nejaký asi možno. Zároveň, že je ťaľa baterky. To už je proste vodou chladený motor. Je musí skontrolovať proste, či máš aj vodou motor. Aha. Predtým, keď ideš. Najprv sa pozrieš, či máš ventil zavretý. Tu má. Ventil otvorený. Vidíš? Tento ventil musíš zavrieť. Ventil zavrieť. No a... bude nám treba vodu. Vrchný dekret dole. Môžeš ho... Musíš ho vrátiť trošku. Hej. To máš ten motor, čo som ti dal. Mhm. Chcem. No. Zaujím, že tu už... A tu takto mení na trúbku. Máš tam diferenciál na zadok, pravda. Takže? Všetko v poriadku. Ja to má zámok diferenciál na zadok. Toto je komplet, máš predný nálom, všetko. Aj na predok? Aj na predok. Aha, to je, toto je na predok, toto je na zadok a toto je asi na... Tu máš prednú zavierku, zadnú zavierku a zapínaš ešte zvlášť predný náhon. Mhm, nice. Toto je proste 4x4 originál stroj. Toto sú jediné, lebo majú 4, sú 4x4. Mhm. Dobre, a tu čas kontroluje? Tu na bloku je ďalší, ktorý musí zavrieť, to má. Tento. Tento je naviať vodu. A potom keď ho odstavuješ, tak ho to všetko musíš povypúšťať, lebo príde mraz a ti odstrhne blok. Hej. Na kedy neboli Fridexy, ja som hovoril, už prišlo až potom. A v tomto bolo lepšie, že si nalial teplej vody a hneď si mal motor teplý, že nemoci sa uzorilo. Zase v tomto bolo lepšie. No a teraz? No teraz naftu nalijeme a klasicky, jak tam, hej. Tu ťaháš pumpičkou, tu sa ovzdušňuje palivový systém, tiež tu zapínaš predstrih
za którą tam pakował, tak. No dobra. To czy co, idziemy nawet na to? Ej. Widzimy co tam w zerkadle, to że nafta tam je. Nie musimy tym panu nalewać. Aj cicić. No także zrozumiemy, że baterki są napojene, nafta tam je. Idziemy teraz naleć jeszcze tu wodę, bo ten motor potrzebuje wody. A możemy startować. Potiahol som sitič. Dobre, potiahol som sitič. To tam... Toto? Áno. Zašrubovať ju? Odšrubuj, odšrubuj. A ťahaj hore dole. Tak, ale hore dole ťahaj. Tak. Musíš počuť tiež ten zvuk. Taký srkajúci. Jeszcze? Jeszcze ciągle. Wróć. Rejdź za bars. Dobra, to tam ta chwila. Aha, idzie. Idzie zatoczone. Tak, medzi je. Hej, plyn. Do przodu? No a co teraz? A to się zjeba. Sorry.
Hotovo.